Serus, na začiatok len tak pre info, toto video je staré približne 2 mesiace, takže daj like a odber a užívaj to. Zdravím všechny, vítám vás u dalšího videa, dneska tady se mnou jeden host, jmenuje se Milman. Jo, čus, čau tě všetci, čau tě. No a dneska jsme se rozhodli za remulace rany na Survival Games, no a doufám, že se vám tyhle stivátečka budou líbit. U minulého videa, kdy jsme dělali podcast, už je 30 lajků a 540 zhlédnutí, myslím, takže fakt vám za to děkuju. No a dneska, když jsem se tady přidal hosta, tak byste mohli dát 10 lajků samozřejmě. Tak já samozřejmě srandu, prostě budu rád, když dáte ten like a... No jako jo, takže strategie je asi vyhrát tuto minihru. Skoro tuto hru by som povedal. Dobrý, tak. Tuto hru uhacala nudy, že ako som to vyslal. Jasný. Jo, by the way, ja tiež natáčam, takže keď tak a budete mať aj môj druhý pohľad k dispozícii, pokiaľ to samozrejme, tady... dá do videa. A... Tak samozrejme tady nahoře v kartie budete mít že, odkaz na jeho video. Když klikne na tu kartu, tam teďka skočí nahoře, myslím, nebo prvo nahoře, tak klikne na jeho video. A doufám, že se vám prostě bude líbit video, no a jdeme. Mirečku. To už za 20 sekund začíná PvP. Kolik máš video? Ček, hovorím, 22. Juj. Potřebujem 4, aby som mal na to. A tak počkaj, aspoň se ještě na extreme, keď mám ještě ten čas. A. No tak to je vriky, no. Ešte no, ja som zoberal. Tohle obrátime. Dobrý, poď. No poď hore, poď hore, poď hore, poď hore. Ježiš, jo. Dobre, ja, my sme s tým, aha, my sme s týmto typkom, spíme. On asi nebude vidieť, ale. Lebo žltý, rúžový asi pôjdu na nás. Takže... Ale sú žltý. Teda, rúžový, prepač. Rúžový, ale sú vôbec, ja nemám. Však pod nami a utekli smerom na west. Čiže... Ok, tak to je v pohode. Jo, tak to je chill potom. Počkaj, ale čo si musím vycraftiť? Hlavne chestplate si musím vycraftiť. Toto je taká dôležitá zbraň, by som povedal. Nie zbraň, ale brnenie. Jako takhle, môj armor bude asi stáť za trež, no. Tak ja ako vymkni, hej. Ja ich mám tiež dostať... uň. Dobre, dobre. Ja dám 10 knih a... Počkaj, koľko mám knih? Ešte 14. OK, tak ďalej už môžeš ti. Ja bych šal na ten rúžový, ale my sme dva jenom a máme celkom dobrý veci takhle. Jo, baj, dobej, tí rúžoví už idú, pozor na to. Pokúp si všetky potky. Jo, no to je bejná pot. No, tak to je. Už sa staviajú, pozor. Už sú pod nami, hneď. Tak dávej bacha. Kde sú? Jo, mám jedného, skús toho druhého sadiť. Aha, on je hore u vás. OK, dobre, dobre, tohle som si celá, to nevadí. Kde seš, kde seš? Jo, mám ho. Kde seš? Ja som ho zabil, som hore. Jenže jeden ešte nahoře, ale ja bych ho nechal klidne. Ja bych ho tam nechal. Či, ty si nahoře? Tak ja som sa za ním vyškriebal. Lebo on to zhodil, nie? Na, ja som to, ja som... OK. Staro jak trouba. OK, som dole. Lebo je tady šutej, je tady šutej a staví sa nahoru smerem, takže... A kde je? Na ktorých Jo, minus 80, minus 235, dobré, jedno, jo? Dobre, dobre, bude... ja ťa mám na kompase, čiže som od teba 63 blokov. Dobrý, ja som hneď za teammate, tak aha, fakt? A jo? Ja si ďalečkal tak blízko. OK, OK, jdeme na ňo. Ja som naskval, počkal, že aby sa buchol do toho bloku, vieš, aby sa... Ono. Zapopravili, jak... Aha, kúkaj sem, ďalší typek. Na vrakovišti. Poď sem! Aha, ja nemám jedlo. Mne skoro došiel hangar. Poďme. Tohle práve ako úplne nebude, si myslím, úplne nebude, ak kdyby, no. Zdatný. Tak akože, približne ma to, čo ty, akože, čo sa týka diabrnenia. No ma to troška vymenie.
Jo, v Já mám pohodě. pe já také já mám 2,54 iron, takže. Aha, tak je 2,54 diamond. Je Malej napravo čáčko. od nás u růžový, keď chceme ísť po nich. Poďme alebo počkaj. Že by sme Já už měli nějakou. nabíjám. Jdu do něho, jdu do něho. Chceš jedna v jedna? Dobre, tak si ho zbývaj. OK. A pojď teda za mnou, som to neviděl typkou. A se mu dožeru. Jo, ja tiež musím nejako vyriešiť ten hangar. Tu na niekde som videl tohto pink. Ružového. Čiže predpokladám, že bežal týmto smerom. Jo, tu nás umrtvoli, takže tu určite boli tí ružoví. Lenže kudy on bežal, no. Aha, typek nechal varty. Tak to si zoberem. Počkat. Ešte asi rovno asi kúpim, aj tieto. A což já jsem free look, protože já jsem ho hodně používal, vždycky. Jsou tu by the way a růžový. Ne, nechoď do nich, nechoď do nich. Naspa, jdu si dožrat. Nevadí, co si má žena, a? No, já zdrhám skôr. Au, tak já zomrem asi. Jedno zabiju určitě, jedno zabiju snad. Aha, dobre, tak ten inak bere. Info, takže. Dobre, ja som mŕtvy Zomrie. asi. Keby si Myslím, mi že vedel ještě. pomôcť, no tak by to bol good. Jo, ale já ti teďka zaženu heal. Heal máš heal. Rychle. Já nevím teďka úplně, kde jste běželi. Ja počkaj, jak tu fajčím. Máš fire resistu nebo ne? Jo, jedného som dal. Utíkej. Já už ti pomám, já už jdu. Jo. Utíkej. Dobre, healujem. Pěkně. Ty kokos, ale kámo, ten jak bral? Ocen ty uličníku. Já si ještě dám jedno. No tak tohle zemře, dobrá, tenhle mrtvej. Pokud. Pěkně. Jo, je nám pravo od No, nás, dáme, ten vedle koho typ. dáme, vedle koho dáme. To dáme, pojď. Ježiš, daj pokoj so s tým prutom. Počúvaj, nevrátime sa po lepšie veci. Ne, on bude, onemu. Když tohle zabijem, tak už máme... Dobré, vrátil se pro ty věci. Dobré, souhlasím s tebou, souhlasím. Poď zobrať tie veci, typek ide po mne, ale ser na neho zatiaľ. Kým budeme uväzňať, no tak potom to otočíme na neho. Ide za mnou jeden typek. Nechaj ho. Jedno som za tobou dva, Nechaj až ho, na ne, to. ne, nechaj ho, kým prídeme k Oni veciam sú a... dva, oni sú dva, oni sú Ja dva. viem, ja viem, ale nechaj, prídeme k veciam a ich dáme. Uvidíš. Typek ide furt po mne. Nabrhujem, aby sme to otočili! Aha! Poď ti udral. Dosť. Já si mě to musím nezajímá. pít. Dobré, já jdu, oni se splitli se, takže. Nesplitli, dobrá, Aha, dobrá, dobre, učkám, no tak ja som mŕtvý. Aha, no tak. Mňa už dochádzali potky. Takže si som. Pôjde. Ježiš, ja som to dofailil úplne. Do prdela, On mi ma už tam taky došli úplne potky. odrezal od nich. A mi došli taky potky. Pozor. A tak dobre, tak aspoň budeme na štvrtom mieste. Dobra. Počúvaj, ja ti idem povedať, Tak že... oni nechali, dobra. Jo, kde sú tie veci? Tu na pri tom enchantingu boli. Tento, nie, Galza ma nezabila, ale kde sú tie veci? Má polovičku HP, 5 má, takže... Má 3. Dáš ho, 2, 1. Dobre, nikto tady není. Nie, v pohode, ber si veci, ja ťa... keď tak upozorním. Takže good luck, no. Nemu nič no, nebereš. On má hlavne ty, no. Nemu nič nebereš. OK, tak uvidíme, který z nich vyhraje. Uvidíme, který z nich vyhraje. Mám tady dospektovat. A tam levý on jako zhrál dobře, no. Tak doufám. Na kým, počkej, na 13, že? Tak to asi bohu. Tak doufám, že se vám video líbilo, já doufám, že se vám hrozně líbilo a budu se těšit u dalších videí zatím, čau! Čau.